Nemáte ešte stále svoj vlastný byt alebo máte a chcete väčší, novší a lepší? Posledné štvorizbové byty v projekte 2 doby Považská. Pomôžeme vám predať starý a získať štartovací balíček na ten nový. Aj vám a vašej rodine môže začať nová kapitola života v modernom byte obklopenom zeleňou. Nižšie mesačné náklady, viac priestoru a pokoja, tesnej blízkosti je materská a základná škola a krásny nový park. Bezproblémové parkovanie, uzavretý areál. To získate s týmto štvorizbovým bytom s rozlohou viac ako 102 m2. Kuchyňa s obývačkou tvorí srdce bytu, kde sa stretáva každodenný život. Nájdete tu aj 3 samostatné izby, 2 kúpeľne, z toho jedna priamo v spálni, samostatné WC. Svetlo sem prúdi po celý deň vďaka juhozápadnej orientácii a potešia aj 2 balkóny, kde si viete užiť rannú kávu a večerný oddych. Do bytu sa môžete nasťahovať v 4. kvartáli a pritom si môžete zariadiť interiér presne podľa svojich predstav. Ozvite sa, dohodnite si obhliadku a príďte sa pozrieť na lepšiu budúcnosť pre vás a vašu rodinu.